Je dobrá správa, že dnes nad ránom bola obnovená dodávka ropy cez ropovod Družba na územie Slovenskej republiky. Chcem vysloviť poďakovanie aj predstaviteľom Európskej komisie, pretože na stretnutiach s pani predsedníčkou Európskej komisie som videl záujem predsedničky o obnovenie toku ropovodu Družba, pretože pre každého je to téma spojená s energetickou bezpečnosťou v strednej časti Európy. Opäť sa ukázalo, ako je dôležité robiť suverénnu zahraničnú politiku. Ako je dôležité nebáť sa a niekedy možno použiť aj tvrdší slovník, vyvíjať tlak, a domnievam sa, že vláda Slovenskej republiky môže oprávnene skonštatovať, že má významný podiel na tom, spoločne opakujem, s Európskou komisiou, spoločne s Transpetrolom, ale aj s maďarskou vládou Viktora Orbána, ktorá išla do krajnosti, pokiaľ ide o ropovod Družba, že máme významný podiel na otvorení prevádzky ropovodu Družba, ktorý stál niekoľko týždňov a ktorý nám spôsoboval vrásky na čele. Ďalšia dobrá správa, dámy a páni, je, že ide o otázku bezpečnosti energetickej v strede Európy, pretože všetci sme si uvedomovali a uvedomujeme v Európe, že hoci sa často používa ropa ako nejaký nástroj v geopolitickom súboji, tak len veľmi ťažko dokážeme prežiť bez škôd a strát, pokiaľ sa nebude dovážať na územie Európy ropa aj z Ruskej federácie. Myslím, že predsedníčka Európskej komisie to už zhodnotila niekoľkokrát. Tie škody, ktoré boli spôsobené vojnou na Blízkom východe, zastavením dodávok ruskej ropy, sa hýbu vysoko nad 10 miliárd eur pre občanov Európskej únie tým, že museli platiť a musia platiť podstatne viac za ropné produkty. Čiže dobrá správa. Viete, že som vždy veľmi opatrný. Ja nie som nejaký veľký optimista, čo sa môže udiať v najbližších dňoch a týždňoch, ale verme, že vznikol nejaký seriózny vzťah, alebo vzniká seriózny vzťah dnes, kedy dochádza k odblokovaniu 90 miliardovej pôžičky a súčasne k odblokovaniu sankčného balíka. Pokiaľ ide o odblokovanie pôžičky, aby neboli žiadne omyly, zopakujem, Slovenská republika s touto pôžičkou nesúhlasila, ani sa na nej nezúčastňuje. Na tejto pôžičke sa nezúčastňuje ani Česká republika, ani Maďarsko, ani Slovensko. Slovenská republika túto pôžičku neblokovala. Táto pôžička bola blokovaná maďarskou vládou. Myslím si, že to zohralo mimoriadne dôležitú úlohu práve pri opätovnom otvorení ropovodu Družba. Preto po včerajšej písomnej procedúre, ktorá začala na Koreperi, predpokladám, že dnes budú dotiahnuté do konca všetky veci a krajiny, ktoré poskytujú Ukrajine 90 miliardovú požičku, túto požičku je naozaj budú môcť aj poskytnúť. Znovu počiarkujem, bez Slovenska, Maďarska a Českej republiky. Je to vojnová požička, s tým ja nechcem nič mať spoločné. 60 miliard ide na zbrane a 30 miliard ide na fungovanie Ukrajiny ako takej. Ak sa ma spýtate, že či verím, že bude pokračovať ropovodu Družba v tranzite ruskej ropy aj ďalej a ďalej a ďalej, na toto ja vám odpovedať neviem a nebudem tu teraz robiť ani žiadne prognózy. Myslím si, že otvorenie ropovodu Družba dnes ráno o 2:00 je jasným potvrdením, že ropovod Družba nebol poškodený. Viete, o čom hovorím. Nebol poškodený a ropovod Družba a ropa boli použité ako nástroj v geopolitickom súboji, ktorý momentálne prebieha. Pokiaľ ide o čísla, dámy a páni, v dnešný deň má byť urobená dodávka na úrovni okolo 13,5 tisíc tón. Sme realisti, nikto tu nevýská, pretože je stále vojna na Ukrajine, sa môže všeličo stať, ale to by už naozaj bolo obrovské prehlbenie nedôvery medzi Európskou úniou a Ukrajinou, keby po tomto všetkom o niekoľko dní Ukrajina opäť prerušila dodávky ropy, ale treba rátať aj s takýmto scenárom, pretože je vojna a počas vojny sa dejú všelijaké veci. Pre energetickú bezpečnosť je to fantastická správa a najmä chcem zopakovať, je to výsledok suverénnej politiky tejto vlády. Tlačili sme, nebolo to príjemné, Ale ja si uvedomujem, že každá krajina v Európskej únii si presadzuje svoje národné záujmy. A toto bol za národné záujmy
Bol to boj za národné záujmy Slovenskej republiky.